dovidenia, koniec sveta. Mal som ťa kedysi rád. Dovidenia. Ďakujem. Easy, nehnevaj sa. Čo? Ja aj nemôžem ani cítiť to. Nie! Takže Easy, Ciger do Dukly nemôže ísť trénovať. Ja Cigara mám rád ako osobne, ale to čo... Nemôže. A ako im, môže mi byť sympatický, ale to nemôže. To je vylúčené, rozumieš? On není tréner prvom rade. On není tréner. Ale aj keby bol Panna Maria, nemôžeš do Dukly sa vrátiť. Ale on není tréner do piče. Není, Tréner je staviana. No je, áno. U mňa je staviana. Je. A Ciger nie. Ale Ciger, aj keby bola Panenka Mária, voda z neho. On nemôže už do Dukly dojsť. Jednoducho súdičky mu určili. Jednoducho stalo sa, čo sa stalo. 90. roky sa nemôžu zopakovať. A ten pán už má cestu zatrnenú. Sem už ho nepríjme nikto. Teda príjmu ho takí ľudia ako Easy, ktorým nevadí, že a však ty si hral za Brno, a tak poď hrať za Vítkovice, a však dneska iná doba, poď hrať za Otrokovice, a z Otrokovic poď ho do Šuhajovic, a však je iná doba, tak tebe dáme vyššie, tak poď do Ohonkoncovic. Čo ti jebe? A my fandíme niekomu, my sa na niečo hráme, my máme nejakú hrdosť, my nejakému klubu, my sme na niečom, my máme históriu, my sa niečím hrdíme a takýto mamrt, ktorý poškodil kurva Farbia, no ma, čo ti jebe? Prznil, on nás prznil. Prznil, úplne. A to ako, a my mu máme tlieskať a máme byť nadšení, že tento takýto mamrt príde k nám. No však do piče. Áno, tak. Tak aj povedal Majo. Počkaj Easy, ale ty si za to, aby on prišiel do Dukly. Však je to jedno, keď... Nie, lebo Easy hovorí, že iná je doba. Ale jaká je iná doba? Potrebuješ kvalitného trénera, to je Do celé. piče. A v čom je Ciger kvalitný, mi povedz. Na figa, tiež ho Čo dokázal Ciger? Čo dokázal? Čo dokázal Ciger? Koho trénoval? Okrem tých židov pojebaných. Dokázal veľa. A čo dokázal? Dva tituly so Slovanom, Čo? ktoré stal... Povedal, že chcete moje vyjadrenie k tomuto zápasu? No nech idú všetci Piče, áno, áno! To jediné dáva dole klobúk a vyvesujeme jeho dres potenciálne po štádiu, to je všetko, čo dokázal. Tam bol vyplačený hlavne. Ale nie, však dobre, má titul.